widzę, że Marta liftuje. Janciu Sygurze, Panciu, bazmy na rysie. Cole! Začína sa to úprimnými a nežnými pohľadmi, vyznaním lásky, no a potom príde to najdôležitejšie, rozhodnutie. My dvaja a my ďalší dvaja sa chceme vziať. A vieme, čo nás po tomto rozhodnutí čaká. Pýtačky, zásnuby, ohlášky, pozývanie na svadbu, vitie pierok, rozlúčka s dievodstvom a mládenectvom. Čas rýchlo beží, no a vy všetci po týchto obradných udalostiach sa odpýtate od svojich rodičov, budete kráčať k oltáru, sľúbite si vernosť až po hrob, no a zaradíte sa do stavu, ktorému sa hovorí manželstvo. A my chceme byť pri tom, takže pozvete nás. Dobrý deň. Rodičia mladoženíka nás požiadali, aby sme jemu za posluhu boli. Vážená blízka rodina, vážení hostia, dovolte nám pár slova prehovoriť, ktoré by boli Pánu Bohu milé a vám tiež príjemné. Ja a tu menovaný družba, Jano Rakita, prichádzame od mladoženíka, Ondrej Pasternák a mladuchy menom Hanna Fáberová, ktoré si zaumienili do stavu manželského vstúpiť a svoj mladý stav premeniť. Oni nás vysielajú a žiadajú pekne vás, aby ste sa odnes vtorka za 2 týždne pririchtovali a ku ich svatému sobášu do chrámu Pánovho odprevádzili. Amen. Davo. Rečeška moja služba, mám svoju družičku, ju nechci službičku, mám svoju družičku, ju nechci službičku. Pohalený buď Pán Ježiš Kristus. Z voli Boha Otca Všemohúceho prihádzame ku vám do vašeho poslivého príbytku. Sama Svätá Trojica povedela, že nie je dobrý človek samému na švece žiť. Tak náš poctivý mladenec s poctivou Haničku chcú svoj stav zmeniť a do stavu manželského vstúpiť. Obidvojo žiadajú, že by ste ich prišli do hrámu Pána vyprevádziť a za niše pomodliť a potom na rozvešelenie a hostinu prísť s celým domom aj s pecom. Hej, družba, som ja, družba, hej, kaká moja služba, hej, dnes po družbovaniu, hej, utre po dobraniu, hej, dnes po družbovaniu, hej, utre po dobraniu. Z veľkej lásky upšimné kmoterstvo. Synom, dovolíte přemluviť slovko alebo dva? Dovolím. I my vám vašom neďakujem, no neprišli mi tu z úmyslu svojego, ale z darom Ducha Šventego. Od pani mladej, od pana mladého, od pani matky veselnej, od pana ojca veselného. Pozvať vás na to veselé, ktoré Kristus pon ustanovil a non zapříklo dol. Zeby my tak ucinili, zeby my te dva mladženta přivedli z košťola Šventego do domu učtivého a z domu učtivého do košťola Šventego, a dnešie budeme sčiť i veseliť, jak z litrovky, tak z obiadu. Tele slovo moje, s kamaráte moje. Tak teda ďakujeme za pozvanie. Celé Slovensko sa naozaj môže píšiť tým, že naše svadobné zvyky a tradície nemajú v zahraničí obdobu. Pre folklórny súbor Jánošik senior bola podnetom na scenické spracovanie svadba z Batizoviec. A vyzerá takto. Zdravím,
Dobrýhami túžbu pekne neprosíš. Majte prosím strpenie, aj preto, že si jednotlivé časti svadby rozmeníme, ako sa hovorí, na drobné. Každú z nich si starostlivo na scéne pripravíme a niečo vám k tomu vždy povieme. Ale pekne od začiatku. V Harichovciach bude v sobotu svadba. Je najvyšší čas na vycie svadobných pierok a svadobnej zástavy.
Preto sa v dome nevesty, pravdy, schádzajú družičky a spoločne bijú pierka svojim družbom a ostatným pozvaným hosťom. Najkrajšie pierko pre svojho pravdiana uvíje pravda. Poďme hubkom do Batizoviec, do domu nevesty Haničky. Práve prichádza ženich, braldigant Ondrej, aby si vybral a od rodičov vypýtal požehnanie pre tú, s ktorou sa poberie do sobáša, kde si povedia to svoje vytúžené áno. Joj, to som nevzal. Ja len keď si objednám, ale keď dobre. Tak a
Otec môj úprimný, mamičko premilá. Znám, že som vám v srdci vždycky vzácna bola. Keď som vám dakedy vdačom oblížila, odpustte mi, otec, mamičko premilá. Odpustte mi, prosím, rodzina, susedy, keď som vám zvinila, dakomu dakedy. A tak sa vám smutne odpytujem a za vašu lásku pekne vám ďakujem. A tak naposledy svoju hlavu skladám a od svojich rodičov požehnanie žiadam. Ja vám tiež činím pekné ďakovania za tú lásku vašu i opatrovanie, že ste svoju dievku riadne vychovali a od jej narodenia do dnes. A za všetko dobro, čo ste jej zrobili, nech vám to oplatí, pán Boh dobroci. A teraz sa poberme ku svätému sobášu do kostola pred oltár na dedinu našu. Kostole sa vzali. Navždy sa oni rady mali. Spojili svoje srdca v jedno a už kráčajú z kostola do života vedno. Dary sú pre budúcich novomanželov naozaj veľmi vzácne a najmä tie, ktoré si posielajú navzájom nevesta a ženich. Sú súčasťou ich budúceho spolužitia. Čepiec a čižmy pre nevestu, košeľa pre ženicha, ale aj symbol straty panenstva. Venček, viňucek, ktorý už prestal plniť svoju funkciu. Taliar z novej ľubovne a nosenie darov po šľubie, po sobáši. Parta moja, parta, zielony winiec, pustie tobie serce, ostatni koniec. Strachila jem partę, nimo zemią naś, na selki ją grusta, nie chce mi ją dać. No to tak seram, że... Pozdrowie nam Pana!
Aj v Harichovciach si nevesta a ženích posielajú dary. Lenže odlišné od tých, aké sme videli pred chvíľkou. Dalo by sa povedať trochu nezvyklé, ale to len preto, aby bolo vešele. Veď ako mal prijať ženích ako dar od nevesty staré gače napríklad? Pekná košeľa však všetko urovná. Na starekli druhý, od pani Vlody, na stavajúcej kastení tej očtivej budinky. Myslíme, že pána Vlodego zastrega. Če to vo šudne petoma, sebe še dovolili vstúpiť do tej vlastnej očtivej budinky. Aby by mohli tak zaseda, budem stať, kde mu páči. Vidí, tak mi však o tom podali do budinku. Radi mi tým útekom, da v tom všimneše, da čo dobré. Pochválen bod, pane Ježiš Kristus. Ale pijame, vítajte ho. Ďakujem na šumne. Pomôže. Pani Vlodo, či dá na šumne pozdrav. Posolom, či vyniec si stoče. Posolom, či ducha nevinnosti, ktoré sobie cista zachovala pri čake a do tišejšieho dňa. Čilo Matka Veselná, čudilo svetom, povoďte do toho ruchu na čestný výsledný. Ďakujem vám, toto te dali, ale ja som silom na to lež. Sa mečitom silom na to lež přivede vám, a to je sedíš. Len duši zveckať. Učtivé veselníci, tu přítomné mlode pon rozpeto, že by myšli odevzdaš dare jeho nastavujúcej pani mlodej, že to aj zešpievem, už máte dare odevzdaš. Nosia dary v talári z Novej Ľubovne. A aj v Harichovciach si nevesta a ženích posielajú dary. Lenže odlišné od tých, aké sme videli pred chvíľou. Dalo by sa povedať trochu nezvyklé, ale to len preto, aby vešele bolo vešele. Veď ako má prijať ženích ako dar od nevesty staré gače? Pekná košeľa však všetko urovná. Hey,
zase dále. Pomalenie pri Kristu. Ešte sú tu je mi chvám, ale sa pochomí ťa bol. Z ktorej býva šúdom na dáze večer. Ta nás vypravila za svojim vyvoleným vládením. Odevzdám srdečným pozdravením jemu, jeho svojom tradičom. Na to, že teraz býva tu takým vázaním, ktorý sa bude podeležiť na pravdečovú ruku našej mladej nevesty. Býva tu taký mladej nevesty. Čo? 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 Milé rodiče, mladí bratia, dnes vám pozdravenie, mladé nevesty a jej rodiče. No veď, ako je nesmí. Nás ženie, ktorú farbí Rio, nám pošíva je to ten svadovný kvart. Žeby, bratovstvo, rodinkárstvo, vyprímalo vody po kameniu po celý život. Vinču vás, šest centrále, vojne voské poženané. Vášu dnev cekujeme za pomožovanie. No, tvorím. Mám Boh, keď ste si vyčovali. Zašla sa kristo moje. Yeah.
Naša mladá pošila svadobnú dobrú. Dobrý deň. A tú vlásku pozdravím. Keď sebe ju obliečeš, tak budeš najkrajší vlásku. Koho krásite stredne? Také ty stále priešte vidieš. No sagaj, mi máme pre nevec tu prekvapenie. Volím a ja. No, ja vám ukážem. Toto sú mne červené jablúčko. Toto jej posíláme z lásky. Že by bola taká sumna červená a zdravá, jak toto jablúčko. No ale to ešte nie je, sínsko. Mám sumný nevestovský čepec s perlami. A to ten čepec som robila se zále jedno. Ešte som aj perli na neho pohľadila. Lenže, no a k tému patrí sumná, patvavná stečka. A keď sa ten postaví na hlavu, tak svetlí jak toto slonečko. No a toto všetko, to jej posíláme z lásky, že by aj ona takú lásku dala. Nie len našemu synovi, ale nám ostali. Ďakujeme pár šumne za podarunku. Radosťu, ktoré dáme mladej neviesce. Bolo nám tu dobre byť. Svadobných obradov a obyčají sú naozaj veľmi rôznorodé. Vidíme prípravu na príchod nevesty do domu ženícha. Spolu s nevestou príde aj jej družina s perinami. Uvidíte dojímavé prijatie nevesty do novej rodiny, aby bola prijatá nie ako slúžka, ale ako jej rovnocenný člen. Až to bude nevesta začepčená, v novej ľubovni tomu hovoria, že bude korunovaná, pretože každá slávnosť sa končí korunováciou. Symbolom koruny na hlave vidiatej ženy je čepiec. Čepčenie je dodnes jedným z najkrajších zachovaných svadobných obradov u nás. Tu počas čepčenia musí ženích preukázať, že nevesta je to najdrahšie, čo v živote dostáva. A preto jej pod čepiec kladie veľký peniaz a dokumentuje tak svoju veľkú lásku k nej. Vážení diváci, práve sa stanete súčasťou originálnych svadobných obradov z Novej Ľubovne. Yeah.
ta došli šti vojma, a mocni go vojma. Ali će se da, ali pošto mi se mi nas veseli. Ušće se dospu, ušće povom kasto. Idemo sa veki drugi. Idemo opšu pana mladego, zivom na tole, što je to skrbi. Reče to u skrtoma, za vešenim dole, i stompi će za tegova sa ego ušivego budinku, a potem stavimo to zivom na tole. Niki, tak mi še potom podalje. Pohvalim od mojega šestnista. Aleke, ale, vitojče uro. Dziękuję, Mašuni. Pod mladego. Živedime čite zasleda, na tole seš tako do centru. Vedi si go sun do svojega budinka. Živaka veselko, živioče s veselko. Živedni milo, pani vlodo, nastavajucom krasnenje, nego živedno. Šumnjivo spito, činiče u Jensuske, spodilno krasnenje. Ajme što je, čim nimaju? Daj voze. To pravna značka je Bratislava, a preštrpa pa će vrati. Ali ti rozi će biti. Ti će povori živi sam. A ti nije povitki biti? Zdravite od kažuma, velja i velja, veći se oni to šume, že se to. Četopeto, babe i šestomatki se bila pili připrave ku cepienju. A my se zašpilo na kudinu. Nie, ostanáte. Nicež nerobila, co zebeče zjadla.
Neštalašte maru, se to maljuvane. Če to te plodi? Pak tu plodu pomalu zacepilno, ale do vse vsače pa mi njece dače. Bude zdať, že chronológia, teda postupnosť, ako si pokrivkáva raz tu a raz tam, nie, nezavádzame vás, len rešpektujeme, že nie všade je to rovnako. Akt snímania venca a snímania party znamenajú pre mladuchu symbol straty panenstva a straty dievodstva. Starší družba z poverenia ženícha vykonáva spolu so starostom všetky potrebné úkony. Tak je to aj vo veľkom folkvári. Deje sa to však za veľmi zvláštnych okolností, keď družičky prikrývajú nevestu polkami, čo evakuje akúsi symboliku stínania hlavy odsúdeného s možnosťou posledného želania, ktoré napokon znie vienek sňac.
Prikrývanie a znímanie party. Folkmarčanka. Žena, volala sa Judita. I on si ju chcel poliať za manželku. Trikrát posielal k nej poslov, aby prišli k nej. Dvakrát odmietla, po tretíkrát prišla, aj sa s ním veselila, zabavala, až on opitý jej krásou a vínom zaspal jej v lone. I ona vtedy vyťala mu z pošty jeho vlastný meč, hlavu mu zoťala, zabalila do bieleho listička a dostavila sa tu pred svojim darom. Zvolala ich, ukázala im Olofernusovú hlavu, a vlastným hlasom zvolala. Ilem, zvíťazila som, Holofernusovi hlavu zoťala som. I my sme takto nad našom radom zvíťazili, vienok jej z hlavy stiahli, ale bez krvi a bez urážky. Pán starosta, bez Bye.
kupovanie party je ďalšia zo scénok, ktorú teraz uvedieme. Je z Bystrian a interpretuje ju vagonár Stará škola z Popradu. Folklór v autentických podobách nájdeme dnes už len naozaj ojedinele a v Batizovciach nachádzajú cesty, ako sa k ním dostať. Snímanie party a čepčenie tu majú formu spred dávneho obdobia. Utešenie, ako v poli kvietek pekne zazelené.
A keď z tého kvetu listy opadajú, vo veselých časoch smutnie nastávajú. Teraz za Hanička o jednu vec prosím, ktorú oco vaša v mojom srdci nosím, že by si sa nám na nikdy nehnevala, že som si ja z hlavy korunu odpínala. Teraz si Haničko snímu z hlavy venec a na tvoju hlavu postaviaci čepec. Postaviaci čepec, pekný, bielý, nový, ktorý budeš nosiť do svojej staroby. Dneska sa ty rozluč s mládenci i s panny. Nebudeš viac patriť medzi nami. A teraz by prosila družbu našeho, by sa ráči ujac venca zeleného. Slobodný a opatrný pán starejší, spolu s pani Brautu i družičkami. Dovolte mi, aby som našu pani Brautu prirovnal k jednej zelenej ratolesi, ktorá rásla i kvitla. Tak i naša pani Brauta rásla i kvitla, a preto nie ináč, jak tá zelená ratoles zobrala premenu kvetom, tak i naša pani Brauta musí svoj zelený venec z hlavy zložiť a bielý kvet, to je čepec, prijať. Prečo? Preto si ja, moja milá Brauta, tvoj zelený venec z hlavy snímam. A čepec oferujem, že by si ho rada nosila, dobre sa v ňom bačila pri svojom mužovi i so svojimi detkami. Nechcem ho.
Záver svadby patrí zvyčajne obradnému tancu, ktorý vyjadruje poslednú rozlúčku s mladou, už vydatou nevestou. No nie všade, ale v Bystranoch sa posledná rozlúčka končí redovým tancom. Však už som bol. Však dobrý, nebolší. Bolší. Thank you.
a svadobná časť, áno, ako keby týmto skončili, ale nie je to celkom tak. Medzi najbližšími príbuznými boli totiž na rade ešte posvadboviny. Niekde hneď na nasledujúci deň, inde až o týždeň. Ale po svadboviny sa pripravujú. Či už na ďalší deň, alebo o týždeň. No a my si ukážeme tieto posvadboviny vyžierky v podaní folklórnej skupiny Folkmarčanka. Ako sa vyžierky konali u nich? Nož, Folkmarčanka je pripravená. Poďme na vyžierky. Thank you.
Dajte ľudze, jak som ho šupne toho neho. Cítim, že je to keď. Počkaj, šumne. Počkajte, jaká dobrá. Ja zoberám. No, a teraz šumne. Ale za toto šumného nemieš mi. Tam až. Ta čeká si žena nedala. Čumne, vydala. Ta čo si mať tu veku kupovala. Dala. Hej, peniaži, peniaži, vašo peniaži. Ja na toto dobré posteli myslela. Toto mi už dávno dala. No, a teraz to bude ďalší. Tá starosta. Thank you.
Anička, pac. A na stav švac. A vy koga si to rozpívate? A vy koga si to rozpívate? A teraz ideme do... Ja som išla, som ráno...